Tak, sranda začala. A tak to tu vypadá. Katka pomáha poráčať. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo sa tu robí? No, poď nám poradiť, či to môže takto ísť. Máš každým strop. Nábytek. A bude to tam. Dnes bude super, lebo príde Dežo. Idem po neho do Viedne na letisko večer, ale než po neho pôjdem, tak dnes ideme vŕtať studňu, pretože tu je studňa v tomto dome na Slovensku, akurát je vyschnutá, takže chlapi prídu robiť nový vrt, musia trošku osekať strom a také tie veci. Takže teším sa, som hore, zavčas idem si dať chytro kávu a poupratujem troška, aj keď tu teda ešte nič nie je dokopy, ale večer pôjdem po Deža, pretože zajtra nám ide prísť ten druhý kontajner s vecami tu na toto poschodie. Takže teším sa a čo som ešte chcela povedať? Ešte som chcela čosi povedať. Ja už viem, čo som chcela povedať. Chcela som povedať to, že keď tu bol Dežo prvýkrát, čo bolo vlastne pred nejakými 2,5 mesiacmi, to bolo prvýkrát, čo videl tento dom. Vtedy sme si to moc neužili, lebo tu bol iba týždeň. A potom týždni vlastne sťahovania, vykladania, jeho rodičia tu boli, moji, no mama tu bola, otco tu nebol, ale pretože tu bol frmol, tak sme si toho moc neužili. Tak dúfam, že teraz, keď príde, že si to troška užijeme, hlavne tým, že tu budeme mať aj nábytok. A potom on tu ostane dlhšie a ja pôjdem o nejaký týždeň späť do LA, aby som sa tam postarala o biznes a veci zasa. Takže nič, idem si dať kávu, pretože chlapi tu za chvíľu budú. A uvidíme sa v záhrade. Si ešte nevšímajte, také mám tu všetko pomiešané od hrnčekov cez poháre, pretože vlastne zajtra, keď nám príde ten kamión, tak tam bude aj kredenec, či jak sa to volá, taký na poháre a taniere, čo bude v obývačke, takže tam sa to potom roztriedí. Tu mám takúto ešte kanvicu od tety starú, ktorá pôjde potom neskôr do posilovne dole a ja si kúpim sem nejakú veľkú bielu. Ale tak, sme zatiaľ ešte v takých dočasných podmienkách. No, potrebujem dve ruky. Dobré ránko! Igor, aj ty môžeš byť na YouTube, hej? Nevadí ti? Neviem. Nevieš? Ešte nebol. Ešte si nebol. Tento? Hej, takto na dobrom. Ty aj tam teraz? No. Či? A za... Tam by sa vyšiel na dole. Či... Dobre. Môže byť, ne? Áno. Áno.
koľko, mesiac to ide? No, mesiac a pol. Lenže koľko razy im to plní aj zo žeriavu, keď to nakladajú? To je ona, to je Electroglide, ne? Áno. Ne, no. A druhú sa otvorím. Áno, áno. So far so good. Janči, umie ruky, prosím ťa, lebo sme chytali tie krabice. Počkaj. Čaute, dámy. Dobre, a po doprava. Doprava mám sa, ako vytočíte sme? Vyrovnej, vyrovnej. Dobre, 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 dobre. Bročku, ale vždycky ma sa podľa mňa križeš nepovedco. Už vôbec neviem, kto to je, čo to je. Závesy, pomáha nám so záslonami, vlastne nie závesmi.
lebo on je odborník na takéto práce, doslova. Dobrý, díky. Dobrý. Poď domů, Šťurík, ja to vyberu. Ja to rozbiju a vynesu. Sedek dobíždí. Naspäť velej, je to tu úplný chaos, preto sa ale nazývať džunglou. Vôbec mi toto nechybalo, vám poviem pravdu, pretože je tu strašný smog, zatiahnutá obloha, smrdí to tu, ruch a už mi chyba to Slovensko. Takže, oh, it's all good. Takže toľko k tomuto videu a my sa opäť uvidíme v budúcom videu. Čaute.